Krásny a príjemný večer želáme všetkým našim milým divákom. Dovolte mi, aby som vám prezradila, čo sme pre vás na dnes pripravili. Hneď v úvode privítame našich najmenších divákov a potešíme ich rozprávočkou na dobrú noc. Potom už bude nasledovať program pre dospelých divákov. Udalosti dňa u nás doma i v zahraničí priblížia televízne noviny. Po nich bude nasledovať hlavný večerný program. Na dnešný večer sme pre vás pripravili zábavný hudobno-tanečný program. Záver vysielania určite poteší milovníkov krásneho slova a vážnej hudby. A teraz už voláme k televíznym obrazovkám všetky deti. Pekne sa posaďte a pozrite si rozprávku Opice z našej police. Bendová, Opice z našej police. Čo ti mám kúpiť na narodeniny, Ferinko? Opýtala sa jedného dňa starka a pohľadkala druháka Ferka po svetlej strapatej štici. Ferko mykol hlavou, rozčuchoril si šticu a utrúsil pomedzi zuby vreckový nožík s 2 nožíkmi a štopocígrom. Ježiši, zopla ruky starka. Nožík, dieťatko, veď by si odfaklilo prštek. Kúpim ti radšej loptičku. Chceš? Pché. Odfrkol Ferko a starka hneď vedela, čo to znamená. Keď mi nekúpiš nožík, kúp mi živého orla. Dieťatko, načože by ti bol orol v Bratislave, kde by si ho choval? Kúp mi k nemu klietku a surové konské mäso. Tak to majú aj v zoologickej záhrade. Starka vytiahla z fertušky vreckovku a utrela si tvár. Ferinko, ty si taký môj dobrý vnúčik. Netráb ma. Vieš čo? Kúpim ti farbičky. Dvojradové. Máme asi 500 kusov. Samo má 300, Jožo 100 a ja tiež asi 100. Ale vieš čo, starka? Vyskočil odrazu naradovaný. Kúp mi malého, živého psíčka. Ten nepotrebuje klietku. A ešte, že čo? A tie mláčky na parketách by kto utieral, veď nemáte ani balkón. Kúpim ti radšej stavebničku. Ale ja nechcem veci, zlostí sa Ferko. Ja chcem nožík alebo zviera. A keď mi to nekúpiš, tak to nebudú žiadne narodeniny, aby si vedela. Starka sa motká po kuchyni, vzdýchá. Potom vytiahne z rúry do zlata upečenú zemiakovú babu. Ferko zabúda na narodeniny a preglgne. Pápkaj, Ferinko, pápkaj, len si ju dobre pofúkaj, aby si sa nepopálil. A na tie narodeniny, no, vymyslím ti teda zvieratko. A príď aj so Samkom a Jožkom, napečiem vám zasa zemiakovej baby. Ferko prikývne a pápka, pápka, pápka. Vtedy sa to všetko začalo. Lenže sme o tom ešte nevedeli.
že sa vám rozprávka páčila. Ale teraz už na vás čakajú vaše postielky. Ešte umyť zúbky a dobrú noc. Vitajte pri správach. Z domova. Na návštevu Československa dnes pricestovali umelci, herci a speváci zo zahraničia. Slnečný kruh, neba vokruh, étary sú domačíšky. Narysával on na listke i podpísal v Google. Pусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я, пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Владимир Шебзухов, Вовочка. На уроках, как всегда, с Вовочкой одна беда. Ведь домашнее задание он не учит никогда. Всем ответит: нет причин, чтобы дома я учил. Если в классе познаю, на вопрос ответ даю. В алфавите сколько букв? Множество поднято рук. Пусть нам Вовочка ответит, коль он знает все на свете. 7. Нетрудно посчитать. Как же это понимать? Перечислить сможешь их? В ожидании класс притих. Был уверен в правоте и назвал все буквы те. Кто бы в этом сомневался? А, Л, Ф, А, В, И, Т. Алфавит. Zo zahraničia. V Spojených štátoch amerických Bill Gates a Paul Allen založili spoločnosť Microsoft. Celý svet radosne prijal správu o konci vojny vo Vietname. Americkí vojaci opúšťajú krajinu. Z kultúry. Naši talentovaní módni tvorcovia sa zúčastnili medzinárodnej módnej prehliadky v meste módy, kde predstavili svoje jarné kolekcie. Hostiami na prehliadke bola čoraz úspešnejšia švédska hudobná skupina ABBA. You are the dancing queen.
športových správach. Prinášame vám zábery zo stretnutia našich úspešných športovcov s mladými nádejnými športovcami, ktorí sa v športových kluboch už teraz pripravujú na svoju úspešnú športovú budúcnosť. Milí televízni diváci, dovoľte mi privítať vás a pozvať na sledovanie nášho hlavného večerného programu. Na dnes sme pre vás pripravili zábavný tanečno-hudobný program, v ktorom vystúpia naši obľúbení úspešní umelci. Veríme, že sa pri sledovaní programu príjemne zabavíte. It was really romantic. Come on, you don't want to hear all the horny details. Are you kidding? All right, I'll tell you. Summer loving had me a blast. Summer loving happened so fast. I met a girl crazy for me. Met a boy cute as can be. Summer days drifting away to another summer nights. Tell me more, did you get very far? Tell me more, like does he have a phone? Get some overhead lifters and 4-barrel claws, oh yeah. Fuel injection cut off and chrome-plated rods, oh yeah. I'll get the money, you get the money. With the 4-speed on the floor, never waiting at the door. You know that ain't shit, never get lost in 10 degrees lightning. Milí televízni diváci, nebojte sa, ešte neodchádzame. Pripravili sme si pre vás malé prekvapenie. A to ešte jeden tanček s názvom Hands Up. No tak to si vážne zaslúži potlesk. Hands up, baby, hands
Milí diváci, záver nášho dnešného programu bude patriť všetkým milovníkom krásneho slova a vážnej hudby. Týmto programom sa s vami lúčime a želáme vám spokojnú dobrú noc a tešíme sa na ďalšie stretnutie s vami. Nebeský dirigent. Nikým si nemôžem byť istý. Klaviristi napríklad. Aj keď hrajú už po 100-krát, hovoríme im forte. Tak otvorte si aspoň klavír, keď už ste začali hrať. A viete, čo ten klavirista vietor spravil? Zmizol, zdúchol, odrazu bol fuč. Bežal domov, vraj zabudol od klavíra kľúč. Alebo tá muzikálnosť bicích hromov? Márnosť. Hovorím, byte nežne a úprimne. A oni bijú divo ako v hymne. Lebo taký mesiac, lesný roh, už to skúša mesiac a trúbi ako trubiroch. Och,